Dobrý deň, krásne duše. Tu je Kej zo Sirius Tarot 2020. Vítajte pri mesačnom kolektívnom čítaní pre zemský element. Na začiatku sa vám chcem úprimne poďakovať za krásne správy a e-maily, ktoré mi posielate ako reakciu na môj newsletter. Vážim si veľmi vaše slova, vašu dôveru a to, že so mnou zdieľate, ako vám tieto správy pomáhajú. Je pre mňa radosť ich tvoriť a som veľmi šťastná, že vám prinášajú hodnotu, pokoj alebo nový nadhľad. O tom, ako sa môžete prihlásiť na odber newslettera, vám poviem viac na konci tohto čítania. A teraz poďme k dnešnému elementovému posolstvu. Toto je elementové tarotové čítanie, ktoré pracuje s energiou elementov namiesto jednotlivých znamení. Zemský element zahŕňa bíkov, panny a kozorožcov, ale aj každého, kto sa v tomto období nachádza v energii stability, zodpovednosti a budovania pevného základu. Ak si nie ste istí, v akom elemente sa momentálne nachádzate, môžete si pozrieť moje úvodné video pod názvom 5 elementov kreácie tu na kanáli alebo navštívte moju web stránku www.siriustarot2020.com, kde na hlavnej stránke nájdete vysvetlenie elementov a teda, toto vysvetlenie vám pomôže zorientovať sa a naučíte sa, aké sú symptómy každého elementu, aby ste vedeli definovať, OK, teraz som v zemskom napríklad elemente alebo vo vodnom a tak ďalej. Apríl je mesiacom prechodu od impulzu k stabilite. Začiatok mesiaca ešte nesie energiu rýchlych rozhodnutí, ale postupne sa kolektív upokojuje a presúva pozornosť na istotu, hodnoty a materiálnu realitu. Pre zemský element je to obdobie, kedy sa preveruje finančná stabilita, pracovné smerovanie, hranice vo vzťahoch, schopnosť povedať nie, keď je toho priveľa. Nie je to dramatický mesiac, je to mesiac zodpovednosti a práve v tom je vaša sila. Apríl vás učí jednej veci. Stabilita nevzniká kontrolou, vzniká dôverou v seba. Mnohí z vás si môžu uvedomiť, že už nechcete niesť viac, než je vaša úloha. Že už nechcete zachraňovať situácie, ktoré vás vyčerpávajú. Že vaša energia je cenná a musí byť správne investovaná. Toto nie je mesiac veľkých riskov. Je to mesiac strategických krokov. A teraz sa poďme pozrieť na konkrétne znamenia. Bík. Apríl vám prináša tichú, ale veľmi silnú vnútornú stabilitu. Môžete pocítiť, že niektoré veci dozreli. Niečo, čo ste dlho budovali, sa začína ukazovať v realite. Odporúčania. Zdravie. Doprajte si rytmus a pravidelnosť. Vzťahy. Nepotrebujete dokazovať svoju hodnotu. Práca. Vytrvalosť sa vyplatí. Financie. Rozhodujte sa z dlhodobého pohľadu. Panna. Pre panny je apríl mesiacom upratovania. Nie vonku, ale vo vnútri. Môžete jasne vidieť, kde sa preťažujete, kde si kladiete príliš vysoké nároky. Odporúčania. Zdravie, znížte tempo. Vzťahy, neanalyzujte všetko, niekedy stačí cítiť. Práca, delegujte. Financie, detail je vaša výhoda, ale nie pasca. Kozorožec. Apríl vám prináša test rovnováhy medzi výkonom a pokojom. Môžete si uvedomiť, že úspech bez vnútorného pokoja už nedáva zmysel. Odporúčania. Zdravie. Telo potrebuje regeneráciu. Vzťahy. Otvorte sa viac, aj keď je to nezvyčajné. Práca. Nepotrebujete všetko kontrolovať. Financie. Stabilita rastie pomaly, ale isto. Rituál apríla pre zemský element. Postavte sa bosí na zem alebo sa dotknite dreva či kameňa. Zhlboka sa nadýchnite a vyslovte. Som ukotvená, moja stabilita vychádza z môjho vnútra. Budujem spokojom. Ešte raz. Som ukotvená, moja stabilita vychádza z môjho vnútra. Budujem spokojom. A mantra na apríl. Nemusím sa ponáhľať. To, čo je pre mňa určené, dozrieva v správnom čase. A teraz prejdime k čítaniu pomocou tarotových kariet. Takže prosím, dajte nám hlavné energie, kolektívne čítanie, zemský element apríl
2026. OK, ďakujem. Takže poďme na to. 5 kariet. Prvá karta sa volá Hľadajte znak. Hľadajte znak. Čo to znamená? Hľadajte znak. Nuž, 5D a vyššie dimenzie s nami komunikujú pomocou znakov, symbolov. Synchronicit. Inak, ak ste nevideli moje video na YouTube kanáli, na tomto YouTube kanáli, volá sa Numerológia a synchronicita. Kľudne si ho pozrite, tam vysvetľujem práve tieto znaky, čo sú to tie znaky, ako s nami vyššie dimenzie komunikujú. A teda hľadajte znak. Je tu niečo, čo vám neustále ukazujú, pripomínajú, komunikujú s vami pomocou týchto znakov, symbolov, synchronicit a náhod takzvaných, aj keď náhody neexistujú. A vy si to nevšímate, vy to ignorujete. A teda 5D a vyššie dimenzie vás dnes upozorňujú, hľadajte tieto znaky. Všímajte si ich, začnite si ich všímať, pretože tá komunikácia sa deje, ale zatiaľ je jednosmerná z ich strany k vám. Ale vy ju ignorujete. Aké sú to znaky? Napríklad to môže byť zapnete rádio alebo idete hromadnou dopravou a vždy v tom autobuse počujete tú istú pieseň. Tak okamžite pochopte, že toto je komunikácia zhora a chcú vás upozorniť na niečo, čo je v tých slovách tej danej piesne. Prípadne vidíte tú istú osobu neustále a máte pocit vnútorný, že prečo stále vidím túto istú osobu na tom istom mieste napríklad. Prečo sa stretávame často? Sme úplní cudzinci. Znova, nie je to náhoda. Je nutné jedného dňa to prekonať a prihovoriť sa. Niečo tá osoba pre vás má, preto sa vám neustále ukazuje. A teda niečo, bude to informácia, alebo spojenie, alebo je to soulmate. Je tu niečo, čo vás potrebuje posunúť ďalej. A 5D sa snaží neustále vás dostať na túto rovinu, ale nedarí sa im. Môže to byť vták, zviera, totémové zviera takzvané, kde jednoducho vidíte neustále motýľa. Všímajte si, aké má farby, čo tá farba reprezentuje, akú čakru, aké hodnoty. Napríklad vidím žltého motýľa, tak je to jasné, že je to solar plexus. Je to o tom, že si mám nastaviť zdravé hranice s ďalšími ľuďmi vo vzťahoch, či už pracovných, alebo rodinných, alebo romantických. Je to o tom, že si mám asertívne všetko vysloviť a stáť si za svojím slovom, nemeniť svoj názor. Nedať sa s nikým a ničím ovplyvniť. Je to o tom zdravom sebavedomí. Je to o tom, že som líder. Mám schopnosti lídra. To je solar plexus, to je žltá farba, čiže všímam si farby. Taktiež sú to sny. Sny, živé sny sú formou komunikácie zhora. Čiže čo mi ten sen povedal, aký je tam príbeh a hlavne, aké sú tam emócie, čo som cítil, keď som videla túto danú osobu alebo situáciu, keď som prežívala to a to, čo sa mi snívalo. Tam je veľmi dôležitá tá emócia. Bála som sa, bola som v pokoji. Čo tam bolo? Bola tam výrazná farba, výrazné zviera. Ak to bolo zviera, aké má to tie zviera hodnoty, charakteristiky, ako funguje toto zviera v prírode. A teda toto je niečo, čo si musím analogicky vysvetliť na môj život. Som v tejto situácii. Napríklad vidím myši. Myši sa volajú, že nepríjemnosti. Tak boli tam myši, ako som sa cítila. Bála som sa ich, alebo boli mi úplne ukradnuté. Ako som ich prežívala. Čiže znaky, symboly. Druhá karta hovorí, ak veríte. Čiže ak veríte. To je tzv. Viera. Viera v neviditeľno, viera v to, že vlastne tieto vyššie dimenzie existujú.
nemáte dôkaz, aspoň zatiaľ nemáte dôkaz. Ja napríklad dôkazy mám, pretože kanalujem informácie od nich a nemyslím si, že mám špeciálny dar. Som si absolútne istá, že tento dar máme úplne všetci, akurát je to o tej vibrácii. Keď si ja zvýšim vibráciu, tak sa mi otvoria tie dvere a tým pádom začínam kanalovať a teda máme to všetci. A teda ak veríte, že toto vôbec je možné a existuje, tak samozrejme to je prvá podmienka toho, že sa to začne ukazovať aj pomocou tých, alebo vo forme tých symbolov, tých znakov. Takže ak veríte aj v to, aj v seba napríklad, svoje schopnosti, svoj potenciál, ak veríte, tak áno, je možné, že ho naplníte, že sa vám podarí dosiahnuť to, po čom túžite. Ak neveríte, tak vlastne ste tam, kde ste a je tam vlastne zmrazenie v čase, v priestore. Nie je možný posun, nie je možný progres. Jedinou podmienkou progresu je, že verím, že progres môže existovať. Inak progres nemôže existovať. Takže toto je presne ono. Ak veríte, že je to možné, všetko je možné. Ale všetko začína vo vašej mysli. Úplne všetko. Preto sa hovorí, na čo myslím, to som. A áno, to je tak. Pre niektorých z vás je tu dôležité tu a teraz v apríli si vybrať nový smer. To môže byť naozaj kľudne, čo sa týka práce a kariéry, zmeniť priemysel, v ktorom pracujem, alebo zmeniť firmu, presťahovať sa do iného domu, bytu, mesta, krajiny. Je tu zmena smeru. Presmerovať sa a ísť tým správnym smerom, ku ktorému ma samozrejme volá to moje vnútorné ja. Je tu úspech, veľmi príjemná energia. Úspech a síce dosiahnutie toho, po čom túžim. To je úspech. U každého to niečo iné. U niekoho je to zdravie, u niekoho je to krása, u niekoho je to zníženie váhy, u niekoho je to dať sa dohromady s niekým, mať partnera, partnerku, u niekoho je to otehotnieť, u niekoho je to vyhrať v lotérii a tak ďalej, tak ďalej. Každý má inú definíciu úspechu, takže akúkoľvek definíciu úspechu máte, milé dámy a páni, v apríli je tu veľká šanca, že ho môžete dosiahnuť. Ak veríte. Ak si všímate znaky a následujete ich. Pre niečo ale tu nie je ešte stále správny čas. Čiže je tu skupina ľudí, ktorí možno v apríli sa snažíte niečo podniknúť, možno otvoriť nový biznis alebo pozvať niekoho von, alebo niečo plánujete, niečo chcete robiť v apríli. 5 hovorí, ešte zatiaľ na to nie je ten správny čas. Počkajte. To neznamená, že to nebude, iba to znamená, že to nebude v apríli. V apríli vás však čaká úspech v niečom. Vyberte si nový smer, takže ak ste v dileme, mám si vybrať novú prácu alebo ostať v tejto, pretože mi ponúkli viac peňazí, ale nebaví ma to tam, tak je jasné, že tu vám už 5D hovorí, vyberte si ten nový smer. Ale OK, majte rezervu, toto je kolektívne čítanie. Ak vy ste v dileme vo vašom živote, najideálnejšie je samozrejme súkromné čítanie. Nerozhodujeme sa na základe kolektívnych čítaní, pretože to môže byť pre niekoho iného a nie pre vás. A tu sú obidva scenáre. Vyberte si nový smer. Áno, pre niekoho to tak bude, u niekoho to bude ostať tam, kde je. Ale tu je silná energia, čiže väčšina ľudí, vyberte si nový smer. Podmienkou je veriť a hľadať znaky. A úspech je zaručený. Tieto tri sú de facto. Nový smer, ak ste v dileme, ale na niečo tu nie je správny čas. Možno kontaktovať niekoho, možno podniknúť niečo nové v tomto mesiaci. Možno áno, vybrať si nový smer je dôležité v apríli, ale začať možno už v tom novom smere ešte nie. OK. Poďme ďalej, takže prosím, dajte nám teraz tarotové karty a poprosíme 4 karty, jednu na každý týždeň mesiaca. Čo môžeme očakávať v apríli. Tento balíček sa číta iba v správnej pozícii, bez ohľadu na to, ako karty spadnú. No, wow. Veľmi zaujímavá kombinácia.
karta svet. Tá ma neprekvapuje, pretože naozaj prechádzame kolektívne cez veľmi náročné obdobie. Vojna je v plnom prúde, je to nepríjemná energia. U mnohých ľudí samozrejme sa naštartujú existencionálne otázky, strachy. A teda je veľmi dôležité naozaj sa odpútať od tej energie, ako len sa vám dá. Ak to znamená, že musíte vypnúť televízor, tak vypnite televízor. Ale je dôležité ostať v harmónii, v pokoji, v kľude, meditovať a takto najviac pomôžete tomu výsledku. Najviac dopomôžete, ak budete pozitívni a doslova sa budete modliť za pozitívne vyriešenie všetkého a verte to, že všetko sa deje v božskom načasovaní a v súlade s božskými silami a mocami. Niečo toxické sa musí vyčistiť a niekedy takéto drastické metre sa musia uplatniť. Takto funguje dualitný systém planéty Zem. Tuto nikdy nikto nezmení na tomto. Toto je de facto, to sa nezmení. Čo môžete zmeniť je, ako sa vy cítite v týchto situáciách. A teda máte na výber. Môžete plakať, stresovať sa, báť sa, alebo môžete každý deň ďakovať za to, že ste zdraví, že sa vás to zatiaľ netýka individuálne tu a teraz, že máte plnú chladničku, máte elektriku, máte vodu, máte auto, máte prácu, máte rodinu, máte zdravie a všetko to, za čo môžete byť vďační. A to je váš výber. Buď budem plakať a báť sa o nejaký scenár budúcnosti, čo je scenár budúcnosti. Budúcnosť neexistuje, to je nám jasné. Nikto nevie, že sa zajtra zobudí. A teda druhá možnosť, som vďačná za to, čo mám a čo je a sústredím sa na to. A vypnem všetky tie ostatné rušivé elementy, ktoré naozaj ma môžu dostať do nepríjemnej emócie, ktorá sa rovná informácia pre myseľ, ktorá sa rovná budúca manifestácia niečoho nepríjemného. Čiže nepríjemné myšlienky sa rovnajú nepríjemná situácia, realita v budúcnosti. A teda, ak sa chcem ochrániť a chcem mať pozitívnu budúcnosť, tak si musím dávať veľký pozor na to, komu dovolím, aby mi čo hovoril a teda televízia je moja slobodná voľba. Buď ju zapnem, alebo ju vypnem. Ja sa musím ochrániť. To je moja práca. Nikto iný to za vás neurobí, milé dámy a páni. Nikto iný to za vás neurobí. A to isté, keď ma niekto stretne na ulici a začne mi plakať, hovoriť, sťažovať sa, musíte ich zastaviť. Elegantne, s empatiou, so súcitom, krásne, čisto, jasne, ale vysvetlite, že toto nechcete teraz, tu a teraz rozoberať. Pretože nie, že ste drzí alebo nepríjemní, ale pretože chránite svoju vibráciu, svoju energiu, svoje pozitívne myslenie a to si vyžaduje veľmi veľa námahy a práce, špecificky v takýchto situáciách. OK, takže karta svet je definitívne o tom, čo sa deje vo svete. To je hneď prvý týždeň apríla, takže je nám jasné, že ešte prvý týždeň apríla budeme sa zaoberať touto tématikou vojny, v rámci možností, každý ako môže, čím menej môže, tým lepšie. Ale áno, bude to ešte stále na svetovej úrovni. Takže tu budeme zvažovať isté veci. Ona tu má malú zemeguľu a veľkú zemeguľu a teda aj jej sukňa je zo zemegule, takže je to naozaj o tej svetovej problematike. Možno áno, Zem visí na vlásku, je tu tá niť, takže je tu veľa symboliky. A teda nechcem katastrofizovať a nemôžem katastrofizovať, pretože je to stále scénár budúcnosti. Ale je tu tá téma, ktorá bude aktívna ešte stále prvý týždeň apríla. Samozrejme, karta svet nám aj hovorí o tom, že jeden cyklus starý sa zatvára a nový sa otvára. Takže tu je veľká šanca, že sa tu bude všetko v podstate uzatvárať. Že to už budú tie finálne, také tie dokončovacie veci celej tej záležitosti, čo je pozitívne. Karta svet je vždy pozitívna. Pozor, je to posledná karta veľkej arkány, takže definitívne je to ukončenie jedného cyklu a začiatok nového. Takže pre mňa môžem zodpovedne vyhlásiť, že ak tu je znázornenie na kolektívnej úrovni koniec tohto konfliktu Irán, USA, Izrael, tak to bude naozaj prvý týždeň apríla.
Okay. Druhý týždeň apríla je tu kráľ minci, takže tu je naozaj skutočne nový líder, možno nový svetový líder, je tu niečo uzemnené, pokojné, je tu stabilita, vidíte, že je obidvoma nohami na zemi, hej, alebo na tých parohách, takže je tu stabilita, je tu uzemnenie, je tu taký základ, návrat k základu, návrat k tomu, čo je naozaj dôležité. Ľudstvo, humanita, stabilita, loajálnosť, transparencia, pravda. Toto je základ fungovania organizácie a systému, ktorý môže mať dlhodobú víziu. Bez toho sa to nedá. Takže ja tu vidím stabilitu, takže druhý týždeň budete sa cítiť dobre, lebo kráľ minci je naozaj orientovaný na svoju rodinu, na svoju krajinu, rád pomáha druhým, rád radí druhým, je stabilný, je bohatý, je hojný. A veľakrát je veľmi možno aj nudný, ako z kráľov je taký najnudnejší, by som povedala, lebo je predvídateľný a je stabilný. Ale na druhej strane stabilita v rodinnej harmónii je veľmi dôležitá. Toto je kráľ, toto je muž na celý život. Takže ja veľakrát hovorím, že ak si máte vybrať jedného zo 4 kráľov ako manžela, tak si vyberte kráľa minci. Nie preto, že je bohatý a hojný, ale preto, že je loajálny, transparentný a spoľahlivý. Má tieto charakteristiky a je tu na dlhú dobu. Čiže toto je veľká kvalita. A teda toto sa tu bude diať druhý týždeň apríla, preto hovorím, tu vyzerá koniec konfliktu a začiatok novej éry, ktorá je o mnoho lepšia ako tá predchádzajúca. Tretí týždeň apríla sú tu dve mince. Toto je dilema. Mám, nemám. U niekoho to môže byť, že máte toho veľa, že žonglujete a pracujete a robíte veľa vecí naraz. Okay? Ona je tu na vrchole mrakodrapu a žongluje týmito dvoma mincami, ale ak sa pozriete, tak teda ten tvar, ktorý vytvára tým žonglovaním je ležatá osmička, ten symbol nekonečnosti, infinity symbol. A teda toto niekedy hovorí, že do nekonečna možno opakujeme isté životné chyby, veci a nevieme sa dostať z tohto jedného cyklu. Takže tu je veľmi dôležité, ak sa dostaneme do tejto energie dvoch mincí, je veľmi dôležité naozaj určiť si priority a nájsť balanciu medzi prácou a odpočinkom. Nerobiť veľa vecí naraz. Nemusíte sa nikam ponáhľať, nemusíte nikomu nič dokazovať, nemusíte takto žonglovať jednou nohou na mrakodrape a ešte aj s tými mincami. Nie. Vyberte si jednu dôležitú vec, ktorú chcete tu a teraz vyriešiť v apríli, ten tretí týždeň. Dajte si ju ako prioritu. Pomaličky každý niečo v tom urobte, v tom danom, čo chcete dosiahnuť v projekte, vzťahu a tak ďalej. A pomaličky nech sa to kumuluje. O mesiac, o 2, o 3 v tom správnom čase sa to všetko krásne odrazí. Buď áno, buď nie. Ale buďte pripravení na obidva výsledky. Toto je aj niekedy, keď mám na výber z dvoch možností pracovných ponúk. Napríklad, ak máte ponuku v práci, tak áno, môže tu byť tá dilema, ktorá sa nám ukázala, že si máte vybrať ten nový smer. Áno, musíte to urobiť inak tentokrát. Takže ak ste v dileme, tak je veľmi dobré naozaj si uvedomiť, že ak som 50-50, to, čo je novšie, to, čo je pre mňa iné, tam by som mala inklinovať viac. Okay? To je iba také našepnutie 5D. A poďme ďalej. Je tu judgment, čiže takzvaný Boží súd, veľká arkána. A teda je to číslo 20, v podstate krok späť. Pretože ak sa pozrieme takto, toto je 20, toto je 21. Povedali sme si, že svet je posledná karta veľkej arkány a teda tu ako keby sme šli krok späť. Čiže začíname tým, že niečo sa končí a niečo nové by sa malo začínať, ale nevidíme tu nulu alebo jednotku, ale vidíme tu znova krok späť. Takže toto je posledný súd. Naozaj krok pred tým uzatvorením, takže niečo sa možno vyrieši tu na prvý týždeň apríla na globálnej politickej sfére, ale môže byť, že koncom apríla sa niečo ešte vráti, nejaká posledná ozvena
Boží súd je naozaj škorpiónska transformatívna energia, je to energia obnovy, premeny. Takže je to naozaj transformácia, metamorfóza. Je to taký ten osudový moment, kedy sa rozhoduje o nás bez nás, tam hore, kedy sa doslova vytrúbia isté veci. Možno sa niečo dozvieme zaujímavé, nové, možno Epstein Files alebo iné veci. Ale v každom prípade je tu krôčik späť, ale to býva normálne. Pred uzdravením sa častokrát zhorší ten stav ako posledný výkrik tej choroby a potom zrazu je uzdravenie. To isté pred búrkou je veľké ticho a potom je veľká búrka. Že? Takže toto je taký ten krok späť, ktorý už potom definitívne samozrejme uhasne, pretože tá energia toho sveta je už tu na začiatku apríla a keďže sa trošičku vráti niečo, taká oprava, by som povedala, kurzu tej tendencie toho, že koniec, ukončuje sa niečo veľký cyklus toxický, tak áno, trošku sa tu niečo vynorí, ale stále to neznamená, že tu nie je koniec. Tu je koniec. V apríli je tu dokončenie toho maximálne začiatkom mája, pretože tá karta už je tu. Takže sme blízko. Všetko sa deje tak, ako sa má diať. Na súkromných mikroúrovniach ľudí, individuálnych ľudí, je tu karta toho, že áno, začiatok mesiaca uzatvárate niečo, čo vám už neslúži. Začínate nový cyklus, ktorý je definitívne sústredený na vašu stabilitu, na vašu hojnosť, na dlhodobosť, na vašu rodinu, doslova rodinnú atmosféru, na budovanie si rodinnej atmosféry a pohody a ďalekej budúcnosti. Tu prichádza dilema 3. týždeň a v 4. týždni naozaj, čo vám je dané, vás neminie. Doslova úsudové rozhodnutie, posledný súd, kde naozaj vás doslova 5. dimenzia hodí do dilemy tak, že sa budete rozhodovať v rámci niekoľkých týždňov, to nie sú mesiace ani dni, ale naozaj niekoľko týždňov, 2-3 týždne a naozaj výsledok celej tejto operácie posledného súdu je tá absolútna obnova, premena, tá škorpionská energia. Nie je to smrť, Fénix, kde niečo zomrie a nové sa zrodí. Nie. Toto je niečo iné. Toto je dokončenie jedného cyklu a začiatok nového s tým, že tu na to bude pod popráškom toho karmického obnovenia. Toho, na čo ste tu vlastne prišli. Ja si dám trošku vysvetliť kartu, aj keď pri týchto kolektívnych čítaniach to nemá zmysel, ale možno niekomu to dá zmysel. Prosím, Spirit, vysvetlite kartu Judgment. O čom je tento osudový posledný súd? 7 mečov, takže áno, tu bolo u niekoho z vás, tu bolo taký podraz. Niekto niečo robil za vašim chrbtom. Podlé správanie, niečo nefér, krádež doslova, ohováranie, intrigy. Áno, o vás bez vás, niečo tu nebolo férové a toto sa konečne dostáva preč z vášho života. Wow, takže vyčistenie, ide tu o absolútne vyčistenie priestoru, nastolenie spravodlivosti, informácie sa konečne objavia na povrch a teda to je to vytrúbenie tých vecí, ktoré som povedala, že áno, informácie, niečo sa dozviete, doslova sa niečo dozviete. Doslova sa niečo dozviete a na celej kolektívnej úrovni všetci sa niečo dozvieme, čo sa týkalo toho zákulisia, tohto konfliktu. Je tu úspech. Nezabudnite, že je tu úspech. Takže toto je obnova k lepšiemu. Je to naozaj nový smer, kde sa posunieme lepším smerom na konci toho celého. Je to pozitívne. Zbavíte sa energie, tejto nepríjemnej energie toho, že niekto zbrojil proti vám za vašim chrbtom, ani ste nevedeli a tu sa to dozviete presne, kto to je, čo to je, kde sa to dialo, kto to robil a samozrejme to vás posunie ďalej, takže už v máji môžete očakávať o mnoho ľahšiu, krajšiu energiu, ktorá samozrejme bude pre vás úspešná, bude pre vás veľmi, veľmi výživná. Wow, krásne čítanie, v podstate zemský element, definitívne si ho vyhláste za svoje. A síce tak, že to naozaj napíšete do komentára.
go to distance, áno, sústredte sa na ďalekú budúcnosť. Ak máme my fantazírovať o budúcnosti, tak v prvej rade musíme fantazírovať v pozitívnom tóne a síce scenár je scenár. Ja som autorom a teda buď si ho napíšem katastroficky, alebo si ho napíšem ako komédiu, alebo si ho napíšem ako nejaký absolútny happy end. Takže v prvej rade sa rozhodnem, že chcem happy end a v druhej rade plánujem všetko nie zajtra, ale do budúcna. Ako to bude o pol roka, ako to bude o rok, ako to bude o 2 roky, ako to bude o 5 rokov. Áno, ak sa pozrieme na túto ďalekú budúcnosť aj v tejto planéte Zem, tak je nám jasné, že už na základe historického vývoja môžeme povedať, že teraz naozaj žijeme o mnoho lepšie, ako žili naši rodičia, a naši rodičia žili lepšie ako ich rodičia a tak ďalej. Ideme spätne, tak zistíme, že áno, je tu progres, je tu definitívne posun k lepšiemu životu, k lepšiemu vzdelaniu, k prístup k informáciám zadarmo, aj internet, čo nám dáva a tak ďalej, tá technológia, čo nám prináša. Čiže tým, že je tu tá tendencia, ten trend je smerom hore, k lepšiemu, k progresu, k evolúcii, tak tým, keď ja sa budem sústrediť na tú budúcnosť a teda naozaj opomeniem to, čo sa tu a teraz deje, tak, ale pozriem sa, čo bude o 10 rokov, tak je mi jasné, že áno, bude to lepšie. Bude to lepšie. A ideme veľmi rýchlo. Vidíte, tu sa ukazuje táto číta, ktorá je super rýchla. To sú vlastne jaguár. To je najrýchlejšie zviera. A jednoducho je takou rýchlosťou, že sa jej čiastky rozpúšťajú vo vzduchu. To je super rýchlosť k progresu, k úspechu, k zlepšeniu. A pod ňou je púšť. Presne, to je tá nízka energia. Ale ona je vo vzduchu, ona doslova letí nad ňou. A ide veľmi rýchlo. Takže áno, je tu progres k lepšiemu, okolo nej veľa hviezd, čo sú naše sny a túžby. My sa posúvame veľkou rýchlosťou k lepšej verzii planéty Zem. Každým jedným dňom. A sme súčasťou, sme svedkom tohto, že sa to deje. Takže stačí v to veriť. A ak tomu veríte, if you believe, tak sa to musí stať. To je zákon tejto dimenzie. Úspech je nám na dosah. Wow, krásne čítanie, milé dámy a páni, absolútne. Myslím si, že je uspokojivé pre nás tu a teraz na kolektívnej úrovni naozaj počuť niečo pozitívne a to, že čo sa deje, pretože sa to má diať a je to pre naše dobro a nie proti nám. Veľmi dôležité. A toto vám televízia nepovie. Toto vám môže povedať iba spirituálny kanál, ako je Sirius Tarot 2020. Takže, milé dámy a páni, apríl nie je mesiacom tlaku. Je mesiacom budovania. Ak s vami toto čítanie rezonuje, vyhláste si ho za svoje v komentári. Ak cítite, že potrebujete hlbšie osobné vedenie, môžete si objednať Reiki liečbu na diaľku, regresy minulých životov pomocou Reiki, deje sa v online spojení, súkromné tarotové čítania, kvetové esencie doktora Bacha, alebo Bach Flower Essences po anglicky a kurzy Reiki alebo kurzy tarotu. Ak vás oslovuje vedomá starostlivosť o telo, kozmetika J.K. Janik je dostupná aj s darčekmi. Objednávky a otázky kľudne píšte siriustarot2020@gmail.com. Toto je môj e-mail, kde ma môžete kontaktovať kedykoľvek a s čímkoľvek. Akákoľvek otázka, aj napriek tomu, že aj napríklad, ak nerozumiete nejakému symbolu, môžete mi kľudne napísať: Kate, vidím stále toto a toto, čo to znamená? Alebo Kate, mala som taký a taký sen, čo to znamená? Kľudne napíšte. Možno vám neodpoviem v ten istý deň, ale odpoviem vám. A samozrejme zdarma. Toto nie sú služby, ktoré by som niekomu účtovala. OK, poďme ďalej. Toto je web stránka Sirius Tarot 2020 a tu sa môžete zapísať na ten slávny newsletter. Ako sa zapíšete? Ak kliknete na túto web stránku, tak sa vám o 5 sekúnd na obrazovke kdekoľvek objaví okienko na newsletter. Tam vložíte svoj e-mail, kliknete poslať a koniec. Automaticky dostanete potvrdenie, že ste zapísaní a potom každé 2 týždne newsletter. Čo sa v týchto newsletteroch deje? Sú tam pravidelné duchovné vedenia, rituály, vysvetlenia spirituálnych pojmov, energetické cvičenia.
Ako darček hneď na začiatku získavate odo mňa vedenú meditáciu zdarma. Tá meditácia neexistuje nikde inde. Iba tu, keď sa zapíšete na newsletter. A teda prajem vám stabilný, pokojný a vedomý apríl, milé dámy a páni. Ak chcete kozmetiku J.K. Janik, pozrite si, videá sú o nej aj na Sirius Tarot 2020, jkjanik.com. Je to prvá biodynamická kozmetika na svete. Ja som CEO tejto spoločnosti, spolutvoriteľ tejto spoločnosti a teda tá kozmetika je 100% organická, 100% prírodná, nie z prírodných surovín, ale prírodná, veľký rozdiel. Nie sú na ňu žiadne alergie, môžete ju dať novorodencovi až po seniorov, všetky typy pleti, pretože ja neverím v typy pleti. A naozaj pozrite si viac o nej, má mnohé ohodnotenia, medzinárodné ohodnotenia. 2020 bola ohodnotená ako najlepšia organická kozmetika spoločnosť v Európe, v Afrike a v Strednom východe, takže definitívne stojí za to si ju vyskúšať vy ako Sirius Tarot čitatelia, tým, že vlastne toto je moje hobby Sirius Tarot, máte 30% zľavu na úplne všetky produkty, ktorá neexistuje nikde inde na svete, takže využívajte, či už mi napíšete na e-mail Sirius Tarot 2020, Kate, chcem toto, alebo na web stránke tejto máte tiež tie produkty tam opísané, alebo na oficiálnej stránke jkjanik.com, tam máte špeciálnu zľavu, takže máte discount code, tam je napísané v košíku, tak do toho discount code v košíku dáte iba Sirius 30 a máte 30% zľavu. Zľava je na všetko okrem špongie, pretože špongie z fanga utrpeli bakteriálnu chorobu a je ich veľmi málo na svete, takže ich cena sa zniekoľkonásobnila všade na svete. Takže mali sme tu krízu a teda máme ešte krízu. Dúfajme, že sa to na budúci rok zlepší, ale pokiaľ nebude ďalší zber, tak nevieme to posúdiť. Zatiaľ je tu kríza a teda ceny sú hore. Takže na fanga žiadna zľava neexistuje špeciálna. Pre vás asi tak 5 €, ale to je všetko a v podstate o tom to je, ale všetko ostatné samozrejme je super zľavné. Takže majte sa krásne, prajem vám stabilný, pokojný a vedomý apríl. Namaste.